Seva tu Saitler a som na ďalšie video noviniek z filmu. A minulú čo som sa vás pýtal, aký je váš obľúbený seriál. No a slúbil som vám moju odpoveď. Mojím obľúbeným seriálom je Game of Thrones, ktorý na IMDb, to je vlastne americká filmová databáza, dostal 94% a je tretí najobľúbenejší seriál. Na CSFD to je veľmi podobné, dostal tam 92%, piatý najlepší seriál a 11. najobľúbenejší seriál, takže určite stojí o váš záujem. Nespomínam to náhodou, pretože ako ste si všimli, tak v pozadí beží trailer na tretiu sériu. Pozor, tí, ktorí stoja o Game of Thrones, nech zavrú oči, len počúvajú, pretože sa v tom traileri môže dovtipiť isté spoilery. A pre tých, ktorí tretiu sériu očakávajú tak ako ja, dám pre vás odkaz na trailer do popisku videa. Tretiu sériu už môžeme očakávať 31. marca na HBO. Celá tretia séria bude obsahovať, ako už tušíte, 10 častí. Lenže ako som sa dočítal, že tretia kniha Game of Thrones je taká obsiahla, že bude z nej spravená ako aj tretia séria, tak aj štvrtá séria. Toto info nemám ešte overené, ale určite ho ešte overím a vzdelím vám ho. Takže ja už budem držať hubu a vychutnajte si trailer. The revenge you want will be yours in time. Ďalšou novinkou je fakt, pre niektorých veľmi spokojujúci, že najhorším filmom roka sa stala záverečná časť ságy Twilight. Záverečná časť epríckej ságy Twilight, Úsvit 2, získala v sobotu večer 7 cien Zlatá malina udeľovaných za najhoršie filmové počiny. Takže tento článok k tejto informácii vám dám do popisku videa, ináč by som ho asi tu iba citoval. A presunieme sa k ďalšej novinke. Justice League, Superman, Batman, Green Lantern, Wonder Woman a spol. Nehovorím vám to nič? No ani ešte dlho nebude vám to nič hovoriť. Pretože film Justice League of America mal výjsť v roku 2015 s týmito všetkými superhrdinami. Ale je odložený až o 8 rokov, takže na rok 2020 kvôli konkurenčnému filmu Avengers 2. No a k tomuto príspevku bude sa viazať aj tohto týždenná otázka, ktorý je váš obľúbený superhrdina, ako filmový superhrdina. Napríklad môže byť Spider-Man, ktorého poznáme z filmu Amazing Spider-Man, potom napríklad Batman z Dark Knighta. Proste veľa je si toho vybrať, takže napíšte to do komentárov a ja sa budem tešiť u ďalšieho videa. Takže good luck, have fun.